Ladislav Bauer, Jozef Balačín, Pavel Jorík, Tibor Koči, Tibor Maďarič, Jozef Solár, Dušan Sabo, Julius Štumf, Juraj Turinaď, František Varga, Daniel Korec, Milan Korec. Pre niektorých len obyčajné mená bez tvári, bez ich životného príbehu, bez akéhokoľvek vzťahu k ním. Pre niektorých žiaci, pre iných synovia, vnuci, súrodenci, pre ďalších kamaráti, ktorí už po tragickom dni 20. január 1974 nikdy viac nezočia. Ide o študentov niekdajšej strednej priemyselnej školy strojníckej a o jej jedného profesora so synom. Čo ich teda spája? Smutná okolnosť spoločného pobytu na lyžiarskom výcviku vo Vysokých Tatrách, kde sa pred 50 rokmi strhla do Mengusovskej doliny lavína. Spomínaní študenti po hrozivom lomoze, ktorý začuli z náprotivného svahu, nemali šancu ujsť. Naše veľhory si vyžiadali krutú daň. Mladí ľudia sa ocitli pod obrovskou vrstvou snehu. A hoci im tí, ktorí už boli na ceste späť do chaty, utekali na pomoc a ďalší privolávali horských záchranárov, žiaľ, nepodarilo sa ich až na jedného, Ota Berzeho, ktorého našiel záchranársky pes Udo, spod snehu dostať živých. Dokonca dvaja z nich, Juraj Turinaď, Tibor Koči, boli nájdení až po jarnom odmeku. Ak si niekto prelistuje kroniku školy z tých čias, natrafí na dobové články venované tejto zdrvujúcej tragédii, ale i na fotky zachytávajúce poslednú rozlúčku s obeťami na školskom dvore. Je to pohľad, z ktorého až zamrazí. Nie je tomu inak ani v súvislosti s pamätnými tabuľami vo vestibule školy, predškolským internátom, ako aj na symbolickom cintoríne vo Vysokých Tatrách. Človek, ak si uvedomí dôvod, pre ktorý sú na školskom dvore zasadené brezy, ústrnie. Modlitba za ľudskosť. Nevieť staniera, čo patrí iným, mysli na chudákov uprostred zimy. Dožič aj inému kus jeho šťastia a ver, že dobré sny sa ti raz vrátia. Neklam, že nemáš dosť, máš, čo ti stačí. To, čo máš navyše, musíš vždy strážiť. Pohľad svet dlaňami, na to ich máme a prilož dobrý liek vždy k ľudskej rane. Neober celý strom, neotráv studňu, aj keď si vysoko, sklon sa k nej kúdnu. Hlot vody tomu daj, kto o ňu prosí, a v srdci nos len to, čo pútnik bosí. Čo padlo z neba, do neba sa vráti, kto iným nedal, ako by sám stratil. Pozri sa do očí deťom a chorým, tým, čo sa chytajú aj slamky v mori. Skús plachtu rozprestrieť, keď niekto mrzne, a daj mu kus tepla, vždy ľahšie usneš. Otvor si náručie, môžeš chrániť tých, čo svet vyháňa a sú tu sami. Nie, nikdy nešlapme po ľudskej biede, všetci sme pútnici a nikto z nás nevie. Čo prišlo z neba, do neba sa vráti, kto iným nedal, ako by sám stratil. Juhász Gyula, konszoláció. Nem múlnak ők el, kik szívünkben élnek. Hiába szállnak árnyak, álmok, évek. Ők itt maradnak bennünk csöndesen még, hiszen hazánk nekünk a végtelenség. Emlékük, mint a lámpafény az estben, kitündököl és ragyog egyre szebben, és melegít, mint kandalló a télben, derűs szeléden és örök fehérben. Szemünkben tükrözik tekintetük még, s a boldog órák drága, tiszta üdvét fölissza lelkünk, mint virág a napfényt. És élnek ők tovább,
szűz gondolatként. Vážení bývalí študenti, kolegovia, žiaci, milí prítomní. Dovoľte mi, aby som vás dnes privítal s hlbokou úctou a zároveň s bolestným srdcom. Dnes sa spájame, aby sme spoločne prežili spomienky na tragickú udalosť, ktorá pred 50 rokmi zasiahla našu školu a našu komunitu. Je to deň, ktorého rany sa nikdy nezavoja. Ale tým viac si vážime možnosť spoločného pripomínania. Listujem v kronike školy. Je to už tretí zväzok v histórii priemyslovky od roku jej založenia v roku 1951. Tento tretí zväzok obsahuje zápisy, spomienky od školského roka 1973-74. Listujem. Školský rok sa začal 3. septembra slávnostným zahájením v Dome odborov. 27. 28. októbra sa uskutočnilo športové stretnutie s družobnou školou z Kostrihov. 7. novembra oslávili na škole 56. výročie Veľkej októbrovej socialistickej revolúcie. V jesenných mesiacoch boli organizované 2 sobotnejšie brigády na pomoc poľnohospodárom. Od 30. novembra do 21. decembra boli organizované stužkové slávnosti v hoteli Európa. Lyžiarsky výcvikový kurz žiakov 2. B a 2. D triedy sa koná v čase od 5. do 12. januára 1974. Triedy 3. A a 3. B, triedy pána profesora Havlitusa a pána profesora Koreca sa chystali na lyžovačku v ďalšom turnuse. Úplne normálny školský rok. Dni, týždne, mesiace idú za sebou ako v iných školských rokoch. Nikto netušil, že sa blíži najväčšia tragédia v histórii priemyslovky. Pred 50 rokmi počas lyžiarskeho výletu v Vysokých Tatrách postihla lavína skupinu žiakov našej školy. Prírodná katastrofa, ktorá sa stala 20. januára 1974 pri Popradskom plese. Snehová lavína sa spustila o 10:40. Zo svahov Patrie sedlo nad skokom do Mengusovskej doliny. Lavína sa presunula cez Chyncov potok až do Protisvahu a úplne zasypala 11 žiakov, pána profesora Koreca a jeho 13-ročného syna Milana. Čiastočne bolo zasypaných ďalších 11 žiakov. Z úplne zasypaných jedného žiaka našli živého. Telá 2 žiakov našli až na jar. Symbolická rozlúčka s obeťami Vysokovskej tragédie bola dňa 26. januára na školskom dvore. Balačin Jozef, Bauer Vladislav, Jorík Pavel, Kočí Tibor, Maďarič Tibor, Solár Jozef, Štumpf Julius, Sabul Dušan, Turinať Juraj, Vága František, Korec Daniel, Korec Milan. Zostalo len ticho, v očiach slzy a srdci žiaľ. Táto prírodná katastrofa, nečakaná a nemilosrdná, odobrala 12 životov. Naša komunita bola nútená zvládať nevysvetliteľnú stratu a čeliť bolesti
ktorá sa nám nezdala ničím iným než nočnou morou. Dnes sme tu preto, aby sme si pripomenuli tých, ktorí nás opustili. Každý z nich priniesol do našej školy, do života triedy niečo výnimočné. Bol to ich smiech, ich šarm, ich jedinečné nadanie, ich osobnosť. Ich pamiatka večne žije nielen v pamäti rodinných príslušníkov, ale aj v pamäti spolužiakov, učiteľov, spoločnej pamäti ich alma mater. V bolestných časoch sa ukazuje sila spoločnosti. Dnes tu stojíme, aby sme podporili tých, ktorí túto bolesť nosia v srdci. Tých, ktorí dokázali pokračovať v živote napriek tomu, že stratili svojich najbližších. Dnes, keď zapálime sviečky na ich pamiatku, nech je to nie len akt spomienky, ale aj vyjadrenie našej vďaky za to, že sme mali tú česť poznať týchto úžasných ľudí. Ďakujem všetkým, ktorí prispeli k dnešnému podujatiu k spoločnej príjemnej chvíli. Dovolte mi uzavrieť môj prejav slovami Jana Rúfusa. Čo stojí kilo tmy? Čo stojí bielý vlas? Žijeme život my, či život žije nás? Povedz mi, človeče, kto na koho to cieli? Plamienok od sviece nikto už neuvideli. Túžime, hľadáme, tu bázlivo, tam smelo a svieca za plameň ponúka svoje telo. Ďakujem. Milé spolužiačky, milí spolužiaci, vážení prítomní. Opäť sme sa zišli na pôde našej alma mater, aby sme si pripomenuli tragickú udalosť, ktoré sme my, vtedajší študenti strednej priemyselnej školy strojníckej v Komárne, boli priamými účastníkmi. Takmer na deň presne pred 50 rokmi, 20. januára 1974, zostali pod lavínou vo Vysokých Tatrách na Mosovskej doline 10 naši spolužiaci a náš profesor telocviku so svojím synom. Lyžiarsky výcvik, ktorý nás, chlapcov a dievčatá z juhoslovenských rovín, mal naučiť základom krásneho horského zimného športu, sa zmenil na hrôzu. 18-roční mladí ľudia, stojaci na práhu dospelosti a premýšľajúci o svojej budúcnosti, plný nádeje a radosti zo života, sa úplne nečakane stretli so smrťou. Kruto a nezmyselne sa ukončila životná púť našich priateľov a spolužiakov a v dušiach nás, ktorí sme prežili, zanechala rany, ktoré sa ani po polstoročí možno úplne nezahojili. Dnes sa už v Mengusovskej doline nelyžuje, a na mieste lyžiarskeho svahu vyrástol hustý smrekový les. Tragickú udalosť pripomína už len informácia na náučnom chodníku, prechádzajúcim osudnou dolinou a dve pamätné tabule. Jedna na Tatranskom symbolickom cintoríne a druhá tu, v budove našej priemyslovky. Okrem týchto, tak povediac, materiálnych pamätníkov sme tu ešte my, priatelia a spolužiaci tých, ktorým osud nedožičil, aby mohli študovať, pracovať, mať svoje rodiny. Oni všetci žijú v našich spomienkach a budú v nich, kým my budeme na tomto svete. Určite nie náhodou, že každý rok sa schádzame tu v našej alma mater. Pripomíname si našu skutočnú skúšku dospelosti. Prežitá hrôza je akýmsi skrytým putom, ktoré nás celých 50 rokov spája.
ale chodíme sa najmä preto, aby sme opäť a opäť spomínali na tých, ktorí zostali tam v Tatrách pod lavinou. A hoci sme už všetci dôchodcovia, oni zostávajú navždy mladí v našich spomienkach. Príhovor pána riaditeľa inžiniera Jána Vettera
Recitácie študentov i príhovor spolužiaka obetí pána Dušana Kuruca nám odkazujú, že mená obetí tejto tragickej nehody nám budú navždy výstrahou i symbolom pominuteľnosti nášho pozemského bytia, no zároveň i nádejou, že predsa dokáže byť minimálne naše duchovno zachované. V tichu, v sklopenom zraku, v slze, v spomienkach.